v ozbrojených silách slúžil hodnosti rodmajster rok. U 5. pluku špeciálneho určenia v Žiline momentálne pôsobím na funkcii inštruktor odstrojovač na skupine špeciálneho určenia. Výkon mojej funkcie spočíva hlavne v spolupracovať so skupinou špeciálneho určenia a takisto plniť úlohy, ktoré sú špeciálne určené pre odstreľovača a jeho zameriavača. Väčšinou slúži odstreľovač na ničenie živej sily protivníka, na pohybujúce sa a myhnuté ciele, takisto na ľahko obrnené vozidlá a potom v závislosti od zbrane a zvolenej úlohy. Vstúpil som do armády s tým, že raz sa chcem dostať na tento útvar 5. pluku špeciálneho určenia. Napokon sa mi to podarilo a čo ma na tom láka, je to ten adrenalín, nejaký taký pocit výnimočnosti, že robím to, čo takmer nikto na svete nerobí a pocit tej súdržnosti, keď tá skupina sa zladí a proste funguje niekoľko ľudí pokope a sú ako bratia, je to taká druhá rodina pre mňa. Tak jednou z možných úloh odstreľovača je, že dostane spravodajskú úlohu, že po tejto ceste sa bude presúvať vozidlo alebo dôležitá osoba, ktorú má na starosti zneškodniť. Takže v tomto prípade si musí vybrať dobrú prístupovú cestu, zaujme postavenie blízko finálneho postavenia, odpozoruje priestor, či sa v priestore nenachádzajú nejaké osoby, potom sa nepozorovane preplazí alebo iným spôsobom dostane do finálneho postavenia. Treba povedať, že niekedy 100 metrov trvá aj 2 hodiny, pretože musí to byť skutočne v tichu a absolútne skryte. Pre dobré splnenie úlohy musí zaujať takú pozíciu, v ktorej bude schopný vydržať niekoľko hodín, možno niekoľko dní, záleží podľa spravodajských informácií a musí proste byť pripravený fungovať v týchto podmienkách aj v tých najextrémnejších podmienkach. Takže keď to rozoberieme nádrobné a odstreľovať, ako zaujme svoju finálnu pozíciu, zaláhne si, domaskuje sa v maximálnej možnej miere, vysunie si dvojnožku, zaostri svoju zbraň a zaujme polohu, ktorá je skutočne pre neho prirodzená, pohodlná a čaká na svoj moment. Dosť zle sa mi čakalo napríklad na irackej púšti, kde na mňa pražilo slnko. Na slnku bolo 80 stupňov Celzia a nemal som sa počas, kedy nebol tam žiadny kerík, nič, takže som bol vystavený tejto teplote a keď som takto 12 hodín čakal a pozeral som do púškohľadu, tak bolo to dosť náročné pre mňa. Takže jednou z základných a možno aj najdôležitejších činností odstreľovača je maskovanie. Maskovanie veľakrát môže rozhodnúť o úspechu a neúspechu misie alebo akcie. Ak si niekto myslí, že maskovanie spočíva v tom, že si napláca na tvár nejaké farby, to nie, je to obrovské kvantum informácií, má to presne svoje pravidlá, napríklad konkrétne maskovanie tváre, kedy človek si musí najskôr naniesť podkladovú vrstvu, ktorá je svetlejšej farby a potom črty tváre, ktoré sú vystupujúce alebo prehlbujúce, sa načierajú tmavšími farbami, aby pohltili tie rysy. Takisto odstreľovač musí sám vyhodnotiť, aký druh maskovania zvolí. Môže sa stať, že ho prekvapí terén, že nasneží cez noc, že musí byť pripravený na všetko. V prípade, že nasneží, tak musí použiť obvod zo svojej lekárničky a obaliť si ním svoju zbraň, aby ju zamaskoval čo najlepšie. Pretože ako som povedal predtým, môže to byť jedna z rozhodujúcich vecí, ktorá rozhodne o úspechu a neúspechu celej misie. Väčšinou, keď nájde odstreľovača, znamená to po väčšine prípade jeho smrť, pretože pôsobí väčšinou sám alebo oddelený od skupiny a nemá takú palebnú silu, aby sa dokázal brániť. Záleží, kým je odhalený, v akom teréne, či to v style protivníka. Väčšinou tá najťažšia časť v živote odstreľovača sa hovorí, že 40% práce je dostať sa na miesto do finálneho postavenia, 10% stlačiť spúž a 50% dostať sa domov. Tak ako by mal vyzerať ideálny odstreľovač? Začal by som prvou vlastnosťou, ktorou je zodpovednosť, samostatnosť, schopnosť rozhodovať sa v ťažkých podmienkach, robiť ťažké rozhodnutia. Ďalej to musí byť dobrá fyzická kondícia, samozrejme odstreľovač musí byť elitný strelec. Musí byť človek, ktorý dokáže prežiť v extrémnych podmienkach dlhú dobu. Musí byť človek trpezlivý, pretože niekedy odstreľovač čaká na svoju úlohu v svojom postavení aj niekoľko dní. Takže musí to byť človek všestranne nadaný, aby dokázal sa dostať do akejkoľvek pozície, do akékoľvek polohy. Mohol by som tu rozprávať dlho o
o tom, čo by ostrovovač malo mať. Dôležité je nájsť nejaký kompromis nejakého človeka, ktorý spĺňa čo najviac z týchto vecí, ktoré som spomenul, a potom sa dá na to pracovať. Moje sny sa mi splnili, musím povedať, na dočakávania. Som veľmi spokojný, vďaka svojmu povolaniu som sa dostal do rôznych kútov sveta. Ako som povedal, našiel som svoju druhú rodinu a toto povolanie ma náplňa. Nedokážem si predstaviť, že by som robil niečo iné.